Sídlisko Adama Trajana. Žalka a Piešťany. Priateľ zo štvrte Adama Trajana. Keď je tu mŕte, každá ulica so mnou je spájana. Krána rokmi, mojimi krokmi. Tu sa nikdy nespí, ale žije sa od rána do tmy. Pekné počasie, to znamená len jedno. Ďalší motovlog. Dneska budeme aj so Samom. Taká okružná jazda, lebo potrebujem pre volačo ísť. A otázka na záver, koľko mu bude trvať oblečenie na motorku, hej? Čo? Nič! Správna odpoveď bude dlho. Práve som zožral topol. Je to nechutný pocit. Tak to liatne. Ale skoro som bol na zadnom. Tak toto bolo. Tu som skoro letel. Hej. Ja som vyletel z motorky! Fújha! Riziko povolania! Máš to natočené? Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. Chatu tu mať, vieš? Chatu si tu postaviť. Alebo tu ty kokos. Paráda. Výmena baterky. Čo to je za kopec? To už nie je slovenské, je? Je. Tu je Tam bude baba, ne? Či nie je baba je tam? Pezinská baba? To... Aj to je v pohodí. Že by? Netuším. Úprimne však sme... Počkaj, ale však Pezinok je... Dobre, však pri nás, ale... Trstín... Viem, že na mape to vyzeralo, že pri Trstíne doprava hore. Dobre. Ale úprimne ja neviem, o tej dedine som ešte nepočul. Baba motorka, na tom šprinte sme videli, že... Do 90 to išlo, od 90 nie. Však to je tých 20 kW. Či 25? 25 kW a 20 kg. 120 si chcel povedať, nie? Od teba 20, ne? Koľko vážiš? Okolo 100. A tak to iba 10 kg. Ťažký sloní obaja, ty kokos. Ja v tej kombinéze jak jaternica. Inak, počkaj, vo videu mi niekto nadával, že za výfuk, vieš? Že to je zbytočná provokácia policajtov v komentároch a takto. A však ja mám sériu. Ty máš sériu.
Ja nevidím problém. Jak dobre. Tí dôchodci majú veľký problém furt. Vieš, na cestovných motorkách sa vozia. Ja, že počkáme jak slušní ľudia, ale dneska ne. Skoro som počkal, ale skoro sa nepočíta. No, nestíham. Ani to. Úprimne som sa skoro postral, jak nás vyhlo na zadné, lebo z tohto mám veľmi zlú príhodu, keď sme išli do Lovca na jarmok, tak takto na zastávke boli decká a kývali mi, nech tomu dám. A keď sa dám tomu nie, tak som dával obmedzovače a že kopne to do dvojky a vyštartujem preč, nie? Lenže ja som to debil prekopol až do jednotky a jak som to prekopol do jednotky, pustil spojku, tak som vyletel veľmi podobným štýlom na zadné a dosť som sa držal len motorky. Fakt to bolo hrozný pocit a odtedy som sa bál toho zadného, ale jeden kamarát, Zdenko, pozdravujem ťa, píše smerovka, mi proste dodal odvahu, že však skús to, lebo to robí on stále, tak som to skúsil a učím sa pomaličky. Takže určite nejdem dávať rady ani nič, nerobte to. Je to čistá vražda, je to nebezpečné a je to blbosť. Ono je to komplikované, keď sme dvaja takí. Ty sa ako tak vyznáš, ale ja to mám totál piči, kde som, čo som. Ja tiež neviem, čo to. Au. Myslíte, že sa to chodí vlak? To sme na Brezovej. Ty kokos. Jak som sa tu objavil? Na Brezovej je tuším spolnavka, ak sa nemýlim. A myslím si, že za touto zákrutou by mala byť. No hlavne, že tu je pila, ale ja potrebujem tankovať. No, ešte 30 km to domov dojdem, keby dačo. Ty nepotrebuješ tankovať? Jo. Nechceš tankovať? Ešte mi nesvietí. Ani mne, ale jebnem to tam. 100 plus. Dove, koľko je tu už ten 100 oktán? Neverím, že to na Brezovej volá, kto tankuje. Ty kokot. Môžem byť taký mantavý? A to tej pištoli šíbe. Ona to
tak divno púšťala. Ako? A odchádzal si s plnou? Počúvaj, tesne k tým bolo, aby som to zjebal. A ešte oproti mne kamión, si kokot traktor. Škaredo na mňa pozeral. Veľmi škaredo na mňa pozeral. Lebo ja som si však, policajtov si všimnem, ja som sa rozbiehal akurát. A teda no rozbiehal, však ty si išiel predo mnou, jak si vyštartovalo, mne tam čo zaštrajkovalo. A oni stali pri bile a hneď dali plný kotol k hlavnej ceste, ale ja som hneď odbáčal na Pažicky. A ja som išiel rovno. No, takže... Ja som išiel rovno a potom sa zvrtalo. Teba už nestíhali a ja som sa stratil. Dúfam, že tento vlog bude minimálne na podobnej úrovni ako ten prvý. A dúfam, že sa vám bude páčiť. A ešte som chcel takú vec, že kľudne, keď máte nejaké otázky, tak sa ich pýtajte do komentáru. Ja na ne budem odpovedať a spomeniem ich určite aj vo videu. Takže ak si sa dostal až sem, tak ti ďakujem, že ťa to baví. A kľudne aj hejty, je mi to jedno, napríklad aj tí starší páni. Mi absolútne nevadí, že sa sťažujú na výfuk a podobne. Verím, že aj oni boli mladí a robili podobné veci. Takže absolútne... To je fuj. Oj, ty kokos. Mix som to.